Už som sa dozvedel, čo ste urobili. Ďakujem, že ste donútili Hildu ísť na tú oslavu. Chcete, aby som presvedčila aj Gáliu? Nie, s ňou to vybavím, nebojte sa. Áno, to si viem predstaviť. S ňou nepotrebujete pomôcť však? Nie, vďaka, to zvládnem. Už som niečo počula, ale ja hlupania som ničomu neverila. Čo ste počuli? Že ste mali techtle-mechtle s riaditeľovou manželkou. Techtle-mechtle. Dobre, ale vraveli ste, že tomu neveríte. Lebo som hlúpa, teraz ale vidím, že techtle-mechtle sú. A to vás hnevá? Áno, samozrejme, že ma to hnevá. To sa volá žiarlivosť. Ste blázon? Žiarlivosť. Žiarlivosť? Ja a žiarlivosť? Hnevá ma to, lebo sa mi zdá nemorálne robiť niečo také, ale nič viac. Nemorálne? Áno, nemorálne. Taký som zlý? Ona je veľmi pekná žena. Už prestaňte, dobre? Prisahám, že len málo osôb ma vie rozčuliť. Len vy ma viete rozčuliť, takže buďte ticho. Nechcem vás už nikdy počuť, rozumeli ste? Tie šaty, Jose, sú naozaj krásne. Na tele budú vyzerať skvelo, uvidíš. Neviem, ale zdá sa mi, že sú to veľmi drahé šaty. Skoro sa bojím si ich obliecť. Mohli by ste prosím vynechať slovo šaty, dievčatá? Stresuje ma to. Veľmi prosím, vtipné, aspoň na 2 hodiny, naozaj. aspoň na 2 hodiny. Roberta! To bolo to posledné, čo si mi v živote urobila. Roberta! Roberta! Nie. Roberta! Roberta! Staň, prosím ťa! Prosím, Roberta, Nie, nehyb sa, Bože! Roberta! Pane Bože, čo urobíme? Čo urobíme? Pomôžte nám, Všetci prosím, sa len pozri, koľko pozerajú. Prosím vás, Diego, prosím, pomôž Diego, mi, rýchlo! Beberiu, prosím ťa. Pomôž nám! Roberta, povedz niečo, prosím, povedz niečo. Už idem, Roberta, nehyb sa! Roberta, povedz mi niečo, Diego, prosím ťa. pomôž nám, Nehyb prosím! sa, Roberta! Nehyb sa! Roberta, si v poriadku. Roberta. Rýchlo, Diego. Roberta! Pozor na hlavu. Diego! Roberta, si v poriadku! Roberta! Láska moja, preber sa! Roberta, povedz niečo, No tak, prosím. Diego! Láska, si v poriadku? Už niečo povedala? Čo ty tu robíš? Si v poriadku? Bolí ťa niečo? Nehyb sa! No tak daj dole ruku. Dole. Hlava. Kde? Tu ťa to bolí. Dobre, pozor na to, čo robíš, Diego. Nie, Nie, Diego, aby Nemôžeš si s jej ňou neublížil, hýbať. prosím. Čo sa jej stalo, hm? Tá hlúpaňa Mia ma udrela a zhodila ma. Nie. Nič mi nie je. Prezri jej hlavu, Diego. Už som jej ju prezrel, si v poriadku? Diego, počúvaš, čo ti hovorím? Roberta! Nehyb s ňou, dobre? Zmizni, Simon, ja sa o ňu Povedal som, nehyb postaram. s ňou. Len ja. No tak upokoj sa. Dobre, ja sa o Roberta, ňu... si v poriadku? Tak mi teda pomôž. Diego, opatrne. Pomaly ju dvíhaj. Pomaly ju dvíhaj. Dávajte pozor. Vstávaj. No, Dávajte pozor! Opatrne. Pomaly. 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 Prečo stúpaš na tú dosku? Dávajte pozor a pomaly Bolí ťa niečo? uspíhajte. Počúvajte, Pomaly. obaja zíďte dole. poď. No tak opatrne. Pomôžem ti. Dievčatá, už je zo mňa skoro vrahyňa. Nepreháňajú už, dosť. Nepreháňam, je to pravda. Prisahám, že som jej nechcela ublížiť. Prosto som prišla a sotila ju, lebo som bola naštvaná, viete? Ale neodhadla som svoju veľkú silu, Selina. Tak veľmi som ju sotila, že letela a spadla dole. A... nie, cítim sa hrozne. Neviem, či sa jej niečo nestalo. Chlapci, čo si mám dať? Chcela by som niečo výnimočné poradiť. Ako výnimočné, malička, ha? Neviem, niečo ako... Nerob. Niečo veľmi originálne. Neviem, niečo iné. Toto Už je dobré. viem. Ale to si dávam Viete čo? vždy. Počkajte a o chvíľu vám predstavím gastronomický skvost tohto roka. Čo ty myslíš, braček? Počkajte chvíľu. Mladý muž, Poď sem, môžem? malička. Umiem si ruky. Ella quiere tener una noche de placer, se ahoga en el deseo y yo lo siento. Es su forma de ser, pero algo no anda bien. Terminaré por darle todo lo que yo tengo. Sé bien que esto no es normal, porque
recuerdos del olor que no se va. Hago todo lo que puedo y caigo en su juego. Es su forma de ser, pero algo no anda bien. Terminaré por darle todo lo que yo tengo. Sé bien que esto no es normal, porque si fácil viene, fácil va. Ella no comprende todo lo que tengo, no va cambiando lo que siento. Ella es mi tormento, fiebre del momento. Soy su futuro exnovio. Ella no comprende todo lo que tengo, no va cambiando lo que siento. Ella es mi tormento, fiebre del momento. Soy su futuro exnovio. Quiero más, solo dame más. Y quiero más, come on. Y aunque sé que yo podré decirle que no, una parte de mí en el deseo. Takže nech sa páči, ochutnajte. O, chlapče. Ukáž. Nie, najprv Vyzerá soju. to výborne. Soju? Kde je soja? Tu je. Tu Som malička. veľmi zvedavá. Ochutnám a poviem ti svoj názor. Dobre. Dobrú chuť. Ukáž. Naozaj som zvedavá. Ale skús to so sojou. Počkaj. Tak ako? Je to výborné. O, chlapče. Teraz si naozaj zabodoval. Ale vieš čo? Je to naozaj Zavolaj úžasné. vedúceho, aby to prišiel ochutnať. Nech to dajú do jedálneho lístka. Čo ty na to? V skutočnosti to má jednu tajnú prísadu, viete? Ktorú? Voilà, Maki Rebeli. Super. Machiavelli. Je to fantastické. Maki Rebeli, dobré, nie? To nie je možné. Potom ako na nás Roberta, kamarátka čarodeníc, poslala to svrbivé prekliatie, ty jej daruješ toto? Nevidel si, ako sa tá chudinka vyľakala kvôli mi? Naozaj si to nevidel? Takže s týmto prsteňom a mojou prítomnosťou sa všetko vyrieši, kamarát. Diego, daj si cukrík. Je dobrý, z čerstvej mety, Z čerstvej mety? Sú z čerstvej mety. Čo myslíš? Dobre, nie? Uvidíme, či tým dosiahneš to, že Roberta dospeje. Uvidíme. Sú dobré. Vážne sú nové? Aha. Idem sa s ňou porozprávať a poviem jej... Čo robí? Nie. Ale nie, naozaj, ovoňaj. Nejdeš za Chcem len Robertou. vedieť, či je to dobré. Nie, Diego, Veď práve prestaň. preto to chcem skúsiť. Prestaň, Diego! Nie. Povedz, že vonia, povedz. Áno, voniaš, si No, čo to úplne s tebou voňavý, ale robí? Čo to s nejdeš tebou nikam, robí, nejdeš nikam. Nie! Ale- Nie. To je vôňa. Som zmrznutý. No tak, Roberta, musíš sa upokojiť. Nehýb sa, prosím, dobre? Všetko, čo budeš potrebovať, ti donesieme, áno? Áno, jasné. Dobre. Určite? Áno, už mi je dobre. Nie, počkaj. Je ti už dobré? Nie. Nie, vidíš, hlava, No tak. pozor. Vieš, nemôžeš. Počkajte. Točí sa mi. To je jasné, doktor povedal, že musíš byť v Opatrne. pokoji celý deň, Roberta, takže sa nebudeš hýbať, kamarátka. Au. Je to ťažké. Ja ti to chytím. Roberta, prestaň, nie je ti to k ničomu. Dokonca ani... Už stačilo, nechcem oddychovať. Moment! Mám už plné zuby nič nerobenia, musím ísť niečo robiť. Hoci čo, to je jedno. Roberta, nesťažuj sa. Na tvoju oslavu musíš byť krásna, tak sa uvoľni. Musíš si trochu odpočinúť, byť chvíľočku v pokoji. Kto je? Počkajte. Roberta, ja chápem, že sa chceš tej hlupani mi pomstiť, pretože toto naozaj prehnala, ale musíš odpočívať, jasné? Kto je? Prosím ťa. Tak poď už dnu! Prišiel som sa pozrieť, ako sa má Roberta. Jose, poď. Ani teba nechcem No, vidieť. prepáčte. Mohli by ste na chvíľu odísť, aby som sa mohol porozprávať s Robertou? Poďme. Prosím. Jose. Ako sa máš? Zlé. Keď si pomyslím na šok, ktorý si mi pripravila, mohol som o teba prísť. Vieš o tom?
Bola to ich vina. Oni sa zmýlili v prísadách. Bola to ich vina, nie moja. Hlupáci. Dobre, už o tom nechcem hovoriť. Pozri, už je 12 aj 2 minúty presne. A tak som ti chcel dať ti darček ako prvý. Tu je. Všetko najlepšie. Chcel som túto chvíľu využiť, aby som ti povedal, že by som bol veľmi šťastný, keby si bola moja tanečná partnerka. Ale rozmysli si to. Všetko najlepšie. Premyslej si to. Roberta, Neuveríš. počúvaj. Išli sme do mínej izby a hádaj čo, hádaj. Je zamknutá na kľúč. Urobme láskavosť a počúvaj. Prosím ťa. Hovoria, že je to kvôli bezpečnosti. Myslíš si, že je to tak? Čo si o tom myslíš? Mia, prosím ťa, vstaň, rob niečo. A prosím ťa, už prestaň. Keď nevstaneš, nemôžem ti dať darček. Nie, nechcem žiadny darček. Pochopte, moje šaty sú mŕtve. Ale prosím ťa, veci môžeš kúpiť iné, či nie? Nie, nechcem iné, Selina. Pochop, že to, čo urobila Roberta, sa volá úmyselná vražda s úkladom, úžitkom a pomstou. A všetkým, dobre? Nie. Kto to tu klope? To je. To som ja. Miguel! Choď preč, vidiečan! Nie, lebo ti mám niečo odovzdať, jasné? Čo nevie, že mám smútok, nech odíde. No tak počkaj. Nech odíde preč. No, do čerta. Selina, volá nás Pascual. Musíme hneď ísť za ním. Nie, Viko, poďme. nie, Viko. No tak Selin, Ale je poďme. sobota, akože Pascual. Nevadí. Nie, ty si sa zmýlila. Si tu však? Čo, nerozumieš, že chcem, aby si odišiel? Mia, toto ti posiela Gaston. Ty si myslíš, že som hlúpa? Nie. Nemyslím si, že si hlúpa. Prečo? Pretože on by ťa nikdy nepožiadal, aby si mi niečo priniesol. Nenávidí ťa. Odhalila si ma. Nenahnevaj sa, pretože toto je pre teba veľmi výnimočný deň. Dobre? Prečo si mi klamal? Prečo si mi povedal, že mi to posiela on? Lebo keby som bol ja tvoj priateľ, urobil by som to pre teba. Všetko najlepšie. Ahoj.